tebou. Prečo? A aký má zajazdíš do mesta? Z mesta Primako nazad, nevieš? Peši. Keď nemám na autobus. Peši baj. Požičaj mi 40 korún. Daj, baj. Alebo 20 aspoň. Daj baj. Nemáš, ak nie. Sadnite si. No? Nemám. Tak iba aj čo nejdeš tam. S tebou. Ja nemôžem s tebou, maj sa. Nebaj. Nemôžem s tebou, lebo som ma chcel minule zastreliť. Tak teraz te zastrelím. No? Teraz te zastrelím. Hej? Hej. Iba tak ti vravím. Kde? Králi, prečo Alešovu nekrmíš? Ty krmíš, ja nemôžem Mlieko by si krmiť. vypil, ale ono... Krmiť nekrmíš. Ty krmíš, ja nemôžem krmiť. Hej? No? Ja nemôžem, ja ku mame, ahoj. Maj sa. Imej kartóny za ne, aby nezamrzla. Ty máš takú mať ako ja do piči. Kde si bol? Čo? Kde si bol? Idem ti, vravím, že idem do roboty, maj sa. Tak si iba aj sadnúť. No? Zaveziem ťa. Kde? Do Nižnej. Ja potrebujem to žilný ma zavesť. Do osady ku materi iba. Tecušiansky, kráľovanský most ma zavesť. Do osady ku materi. Do Turian potrebujem do kráľovan, do Vrútok. Tak sedni. Čo? Sadni. Nemáš počať 20 korún. Sadnite si. A kde sa nemáš? Sadnite si. Nemôžem ísť s tebou, ja. Pani ju zober. Si ma milé udav a si ma chcel zastreliť pištoľom. Pani ju zober. Maj sa. Prco. No? Podívaj. Akú paniu? Tuto je. Nie. No poď. Ukážem ti. Ja pošlem, ak chceš inak si dám na rovno teba. Akých?